Nakoľko sa naša advokátska kancelária úzko špecializuje okrem iného i na oblasť rodinného práva a praxi často riešime otázku vyživovacej povinnosti, či už k maloletým alebo plnoletým deťom, rozhodli sme sa pre vás spracovať niekoľko videí, v ktorých si túto problematiku priblížime. Napriek tomu, že výživa dieťaťa je základnou povinnosťou každého rodiča, nie každý rodič túto povinnosť dodržuje. Vo fungujúcich rodinách je samozrejmosťou, že obaja rodičia sa spoločne podieľajú na výžive svojich detí, takisto na opodstatnených výdavkoch domácnosti, v ktorej týchto deti žijú. Pod pojmom výživné či alimenty sa skrývajú náklady na život dieťaťa. Nie sú to iba financie na stravu, ale aj oblečenie, bývanie, voľnočasové aktivity či návštevy lekárov. Čiže všetky náklady, ktoré dieťaťu v rámci jeho života vznikajú. Dokonca aj také, ktoré nie sú bezprostredne nevyhnutné, ako dovolenky, darčeky či výlety. Pokiaľ rodina prestane v tomto smere riadne fungovať, môže sa dieťa dostať do zložitej a nežiaducej situácie. Táto situácia vzniká najmä vtedy, keď dochádza k rozvratu vzťahu medzi rodičmi ako partnermi alebo manželmi, čo priamym dôsledkom je neschopnosť oboch rodičov dohodnúť sa na výžive svojho dieťaťa. V takýchto prípadoch je v prvom rade nevyhnutné súdnou cestou zaviazať toho rodiča, ktorý si vyživovaciu povinnosť neplní, k plneniu vyživovacej povinnosti v mesačných peňažných dávkach. Návrh na súd by mal obsahovať najmä osobné údaje navrhovateľa, maloletého dieťaťa ako oprávneného a povinnej osoby, voči ktorej návrh smeruje s uvedením mena, priezviska, trvalého bydliska a štátnej príslušnosti. Z návrhu musí byť zrejmé, že sa domáhate určenia výživného na dieťa s uvedením dôvodov. Osobitne a podrobne odporúčame zdôvodniť opodstatnené výdavky dieťaťa, ako i výdavky toho z rodičov, ktorý má dieťa v osobnej starostlivosti. V návrhu uvedte a zdôvodnite aj navrhovanú výšku výživného. Rovnako možno žiadať výživné i spätne. Pozor však, či žiadate výživné pri maloleté alebo plnoleté dieťa. Kým pri maloletom dieťati možno priznať výživné spätne 3 roky od podania návrhu, v prípade plnoletého dieťaťa možno výživné priznať najskôr odo dňa podania návrhu na súd. Napokon návrh na súd musí byť podpísaný navrhovateľom a opatrený dátumom a miestom podpisu. Odporúčame pripojiť i kontaktné údaje pre ľahšiu a rýchlejšiu komunikáciu so súdom, a to najmä telefónne číslo či e-mailovú adresu. K návrhu ako prílohy pripojte najmä rodný list dieťaťa, potvrdenie o návšteve školy a ďalej listinné dôkazy preukazujúce príjem spolužijúcich osôb, napríklad potvrdenie o výške príjmu za posledných 12 mesiacov, prípadne daňové priznanie za posledný rok, ak je osoba živnostník alebo samostatne zárobkovo činná osoba. V prípade nezamestnaného rodiča je to potvrdenie úradu práce o evidencii uchádzačov o zamestnanie. Taktiež pripojte listinné dôkazy, bločky a faktúry preukazujúce opodstatnené výdavky na vedenie domácnosti, v ktorej dieťa žije, ako nájomné, prípadne služby spojené s užívaním bytu, ako elektrina, plyn, koncesionárske poplatky, internet, daň z nehnuteľnosti, poistenie domácnosti, prípadne nehnuteľnosti. Veľmi dôležité sú i dôkazy preukazujúce výdavky na dieťa ako stravné a iné poplatky súvisiace so štúdiom, poplatky za internát, životné poistky, prípadne sporenia, lieky a zdravotné pomôcky, cestovné, prípadne výdavky na pohonné hmoty, krúžky a záujmy, mobil, internet, hygienické potreby, drogéria, oblečenie či vreckové. Návrh na súd následne adresujte miestne príslušnému okresnému súdu v 3 vyhotoveniach. Klientom vždy odporúčame v prípade osobného podania na súd, aby podateľne odovzdali i 4. vyhotovenie, na ktoré im v podateľni vyznačia prijatie tohto návrhu. V prípade, ak klient návrh odosiela poštou, je vhodné odoslať ho doporučenie s návratkou, aby mal taktiež spätný doklad o tom, že tento návrh bol podaný. Pri určovaní výšky výživného sa do úvahy berie to, ktorému rodičovi je dieťa zverené do osobnej starostlivosti, aké sú potreby dieťaťa a aké sú schopnosti, možnosti a majetkové pomery povinného rodiča. Dieťa má právo podieľať sa na životnej úrovni svojich rodičov. To znamená, že ak má rodič, s ktorým dieťa nežije v spoločnej domácnosti, vyššiu životnú úroveň, táto skutočnosť sa odrazí na rozsahu vyživovacej povinnosti.
Keďže výška výživného sa určuje individuálne v závislosti od konkrétneho prípadu, určenie rozsahu vyživovacej povinnosti sa v zásade viaže na odôvodnené potreby dieťaťa v závislosti od jeho veku, zdravotného stavu, štúdia či záujmov. Zákon hornú hranicu výšky výživného neustanovuje. V praxi však súdy s ohľadom na potreby dieťaťa spravidla určujú výživné vo výške 17 až 25 % z príjmu povinného rodiča. Na druhej strane je zákonom stanovené minimálne výživné, a to vo výške 30 % zo sumy životného minima na nezaopatrené neplnoleté dieťa alebo nezaopatrené dieťa podľa osobitného zákona. Výživné v takto určenej výške je povinný platiť aj rodič, ktorý je bez akéhokoľvek príjmu, zamestnania alebo nemá zabezpečenú bytovú otázku. Súd taktiež neberie do úvahy výdavky rodiča, ktorých nie je nevyhnutné vynaložiť. Obdobie platenia výživného nie je určené vekom dieťaťa, ako sa mnohí rodičia mylne domnievajú, ale schopnosťami dieťaťa samo sa živiť. Vždy ide o konkrétnu situáciu a prípad. Takýto právny stav nastáva napríklad v čase, keď dieťa ukončí vysokú školu, nechce sa zamestnať, hoci by mohlo. Vtedy vyživovacia povinnosť zaniká. Pozor však na prípad, ak má rodič povinnosť platiť výživné určenú rozhodnutím súdu. Vtedy môže prestať s platením výživného až potom, ako súd právoplatne rozhodne o zrušení povinnosti platiť výživné. Ako postupovať v prípade, keď povinný rodič neplatí výživné, si povieme v ďalšom videu. Ďakujeme za vašu pozornosť a do skorého videnia.